Nachádzame sa v Devinskej Novej Vsi na periférii Bratislavy. Predzáhradka vo Svahu. Môže sa pustiť do práce, dá sa povedať. Môže byť funkčná. Tu je priestor, kde môžu domáci aj vojsť do garáže, aj si auto odparkovať, aj sa môžu deti hrať. Ale aj okrasná. No aspoň aká taká pôžka na zeleň sa tu isto nájde. Nová záhrada. V nedeľu o 15:40 na Jojke.